ľudia, to vás neupozornili na internete, že nemáte pozerať pičoviny? Ahojte ľudia, zdraví vás K20 a je to pri mne K30. Ako sa máš? Nebuď skokot more, musíme tu rozprávať more ľuďom dôležité informácie, nerob si z toho piču, ty kokot. Nie, more, ja to zostrihnem, poď, ty kokot. Čaute ľudia, no, mohli ste vidieť moje prvé video, samozrejme, po tej informácii o hre Modré veľrybe. Možno každý vie, že o čo sa tu už vlastne jedná a aká je vlastne pravda. K30 vám troška presnejšie vysvetlí, OK? Takže, ja som K30 a chcel by som vám povedať informácie o tom, čo je Modrá veľryba a aký má zámer má tak, že svoje obete manipuluje. Potom ten buzerant si vás nájde cez počítač, cez vašu IP adresu. Všetko si o vás zistí. Na koho je internet zaregistrovaný, občiansky preukaz. Všetko. Pasy. Keď zomriete a dohráte tú hru, potom si vás predá na dark webe. Všetky vaše informácie. Takže ide iba o to, o tie vaše informácie. Tu nejde o to, či zdochneš. Áno ľudia, mohli ste počuť proste tú čistú pravdu, ako to je, ako to prebieha. Títo hackeri skurvení, ktorí manipulujú s deťmi, chcú prepašovať imigrantov, chcú robiť tretiu svetovú vojnu takto proti hackerom a proti ľuďom, proti politikom a tak. Ja som si myslel, že to ide kvôli cenzúre, ale nie je to tak. Títo ľudia pracujú s dark webom, dark web je 96% pôvodného internetu, my používame iba 4% pôvodného internetu. Takže my od ďalších nepoznáme vôbec a nikto skoro nič o tom nevie. Sú tam záznamy Area 51. Ľudia si tam kupujú drogy, kupujú si tam nelegálne zbranie. A kľudne si tam môžeš kam aj najať vraha. Zabijáka proste za 500 000 eur. Môžeš si vybrať, akými zbraniami ho môže mučiť. Presne, proste môžete si vybrať, či ho zavrieť do pivnice, aký spôsob mučenia, zabíjania a tak, takže to máte úplne jedno, hlavne sú tam že tie love. Predávajú sa tam falošné karty, samozrejme, všetko. Sú tam detské pornografie, sú tam mŕtvych obetí strašne veľa, fotky sa tam predávajú strašne mŕtvych veľa detí, prostitútiek, žena a tak. Chcem vám len povedať, ako sa tomu bráni. Samozrejme môžete kontaktovať nás, samozrejme K20, K30 je tu k dispozícii furt, my vám samozrejme pomôžeme. Niekto vraví, že my k ním patríme alebo niečo také, proste, že im nechceme pomôcť, ale ľudia, to není pravda, my sa ledva kryjeme my sami. Ja sa kryjem ledva, aj on, takže to je len, my proste nemôžeme zachrániť more milión detí, milión obetí alebo tak proste. My vám iba povieme, ako sa tomu brániť, ako sa tomu kryť, takže tú hru nehrajte. Neskúšajte ju a tí, čo sa chcú zaujímať o tej hre, čo? Chceš ty dať čo povedať? Nie, dobre. Tak rozpráva teraz on. Takže, chcel by som dať ešte nejakú informáciu. Tí, čo to hráte, deti, 12 rokov, 13 rokov, je to jedno. Viem, že chcete byť len zaujímaví, ale takto to sa nevyrieši. On si hľadá takých presne ako vy. Lebo sami viete, že ste nezaujímaví. Takže prosím vás, nehrajte tú hru. Lebo tu nejde len o vás, ale o vašich blízkych, o vašej rodine, o vašej kamaráte. O všetkých, ktorých poznáte. Len toľko. Nebuďte zaujímaví. Presne ľudia, ako teraz povedal K30, nerobte si z toho srandu, nepridávajte žiadne skurvené vyjebané hashtagy na internete. Ako si vyrežete more ruky F58, F57, nie ste vôbec zaujímaví s týmto. A preto si vás nájde ten skurvený kurátor a
a ste jeho obeť, automaticky ako sa ku nemu prihlásite do tej hry, tak vie veškeré informácie, čo máte v počítači, čo máte v mobile, iba cez IP adresu a proste ako vás dohne k samovražde, tak ste v piči, lebo má všetky informácie o vás. Internet, na koho bol zaregistrovaný, karta, osobné veci, presne. A takto to ide všetko cez dark web a všetko to predávajú, samozrejme aj fotky obeti predávajú, všetko sa tam draží nelegálne, videá, ako padáte z tej strechy, všetko sa to tam predáva. Oni chcú takto krásne zarobiť cez dark web. A keď nedohráte tú hru, oni to vás dark web, nájomný brakov, poštu na vás, nájomný brak. Presne, takže tí, čo neveria a myslia si, že je to blbosť, tak to ľudia blbosť není. Presvedčte sa, ale na vašu zodpovednosť. Presne, na našu zodpovednosť, takže my sme založili túto skupinu a jeden program, ktorý vás vie skryť a schovať cez IP adresu. Aj by sme mali vám radi presvedčiť, ale je to na vašu zodpovednosť. Takže vás teraz upozorňujeme, teraz vám ukážeme, ako si môžete schovať IP adresu svojho počítača, svojho mobilu. Samozrejme, ten program sa dá aj zneužiť. Dá sa zneužiť, samozrejme, a za to je nelegálna pokuta 8 000 eur. Alebo na to odsedenie pás. Áno. Prosím vás ľudia, toto video pozdieľajte, informujte všetkých veškerých kamarátov, rodinu, všetkých, čo je okolo vás a hrá tú hru, alebo chce a snaží sa presvedčiť, že či tá hra existuje. Urobte toto, čo sme vám povedali. Skúste si schovať IP adresu a je to vaše riziko, či si tú hru zahráte. Nám už je to jedno. My vás chceme iba brániť, takže si nemyslíte, že my sme nejakí vyjebaní hackeri. My sme iba takí ľudia, ktorí vedia zaobchátať s technikou a nič iné. Takže proste... Takže môžeš povedať, Názov programu je Hideman. Napíšte si na Google Hideman, stiahnite si to na Windows 7, na Windows 8, je to na všetko, na Windows 10, na Mac, na Linux, proste to je jedno, hociaký software, ktorý máte nainštalovaný v počítači alebo v mobile. Nainštalujete si to a potom krásne si iba vyberete proste, ktorý štát chcete a na ktorom štáte sa chcete zobrazovať ako vaša IP adresa a každých 5 minút sa vám mení IP adresa, proste za 5 minút sa vám zmení IP adresa úplne že za 5 sekúnd. Za 5 minút a 5 sekúnd sa vám hneď zmení IP adresa. Podrobné informácie nájdete už na internete, takže si to nájdete na Google. Ja som vám povedal, ako si zmeníte IP adresu, ako si budete schovávať a môžete si to... budete používať ten program. Áno. A ak mi neveríte, že to nefunguje, tak si to nainštalujte, dajte connection, kliknite OK, choďte na Google a dajte moja IP adresa. Najprv si program neinštalujte, dajte moja IP adresa na Google, pozrite sa na tú stránku a bude tam presne vaša IP adresa, váš štát a váš program, software, napríklad nejaký Windows alebo dačo také. Ale vy automaticky, keď si nainštalujete tento program a refreshnete, dáte, že refresh alebo restart Google, tak vám hneď sa zmení IP adresa, takže sa vám, môžete si tam vlastne takto presvedčiť, proste, že sa vám ozaj tá IP adresa zmení. Tak som vám to chcel iba povedať a vysvetliť. Ľudia, chcem vás iba varovať, prosím vás, tú hru nehrajte. Ona sa draží a tieto fotky obetí, oni ich majú strašne veľa. Majú ich počítači asi miliard a takto ich predávajú. Tu preváža takto imigrantov. My sme len dali vám Konkrétne informácie. Nemôžeme ale vedieť, či vás to naozaj ochráni. A pre tých, čo si myslia, že sme hackeri a patríme k tej skupine, tak sa mýli. Áno ľudia, je to tak. Pozdieľajte to a pošlite to všetkým kamarátom a svojej rodine. Chceme vás zachrániť, ale ten, kto už tú hru hrá a chce ju dohrať a už je pri nejakej 20. úlohe, už mu samozrejme mi nepomôže. No musí kontaktovať políciu alebo všelijaké stránky, zavolať detskú linku. Inak to nejde. Prípadne sa odsťahovať, presne tak. Lebo automaticky vy, ako sa prihlásite do hry, on má všetké o vás informácie, o osobnosti, internet, Kde ste boli včera? kde ste boli včera, s kým, dokonca čo ste mali včera na sebe oblečené, aký počítač používate, proste on vie všetko o vás. Osobné trestné
Všetko. Úplne všetko. Dokonca aj internet, na koho bol zaregistrovaný. A podľa toho zistia aj vaše registračné zdroje. Ako napríklad, keď pôjdete si zobrať podporu cigáni. Máte letne. O dokonca vie, že či vám stiahli z podpory peniaze. On všetko vie proste ľudia. On je psychopat, chápete? On je manipulátor. On vás psychicky zmanipuluje. Potom sa sami zabijete a má svoje informácie aj o vás a predá to na dark webe. Takže K30 a K20 sa s vami lúči. Majte sa. Chceli sme vám to pomôcť. Ďakujem.